Čau, vítam ťa pri novom videu. Dneska sme tu s niečím špeciálnym a budeme natáčať Lukaskov freestyle tréning v Šuranoch, takže máš sa na čo tešiť. Lukasko mal len 4 roky, ale snaží sa byť už teraz ako profík a jazdiť poriadne hroty. Ideme sa teda pozrieť, ako bude prebiehať dnešný deň, tak tam hoď like, hoď tam odber a poďme na to. Lajka, odber! A keďže ideme do haly, tak bike musí byť v poriadku, čistý, pripravený, nech tam z neho neopadáva blato. Pôjdeš do pokrčených kolienok a vyskočíš. Áno, pritiahneš si k sebe aj nožičky, aj ručičky. OK? Ideme na to? No dobre, už veľa kecov, poďme. Dáš nohu dole z pedálu a dáš naspäť na pedál. OK? Idem na transfer! Idete jazdiť do Fompitu? Aha. Čo idete trénovať? Salto. Salto? Ideme trénovať 380. Čo idete? Trénovať 380. 360 Aha. a pedáling a 180. O, to je super. Pekné veci. Čo nám ideš ukázať? Ballride? Aha. Tak to musíme ísť sa ďalej do zvrchu. Ďakujeme, že ste video pozerali až do konca. Môžete ohodnotiť Lukaskov tréning zanechaním komentára a vidíme sa pri ďalšom videu. Lajka, odber! Čau! Čau!